Vítam vás pri ďalšom videu v projekte prácapopri.sk. Ja vám chcem poďakovať za všetky tie lajky, za všetky zhodnotenia a komentáre. Veľká vďaka, pretože nás to ako tím posúva ďalej, aby sme tú prácu mohli robiť kvalitnejšiu. Moje meno Martin Tomčala, som vlastne autor stránky alebo projektu prácapopri.sk. No a o čom vlastne bude dnešné video? Ako vidíte už na tabuli, povieme si trochu, z čoho sa skladá úspech a potom si povieme o jednej zaujímavej technike, ktorá bude nadväzovať na to, že vedomosti dnes nepotrebujete na to, aby ste uspeli. Takže úspech. Úspech sa skladá z takých 100% úspechu sa skladá z určitých zložiek. A málo kto vie o tom, že vedomosti nie sú až také podstatné. Že to, čo viem, nie je až také dôležité pri tom, že či budem úspešný. Ďaleko dôležitejšie je napríklad môj postoj k veci, či mám pozitívny postoj alebo negatívny. Či vlastne tie veci negujem, alebo v všetkom vidím príležitosť. Ďalšia vec je imidž, ako vystupujem, moja reč-tela, tá neverbálna komunikácia. Takže 92% úspechu je práve práca na sebe. Môj postoj, môj imidž, ako vyzerám, moja neverbálna komunikácia. To, že koľko toho viem, je iba 8% úspechu. A preto, dámy a páni, chcem vám povedať o jednej zaujímavej technike, ktorá vlastne pomôže v tejto práci k tomu, aby ste začali. Lebo veľa ľudí nám hovorí, že nemôžem začať túto prácu robiť, pretože ja nič neviem. Ja neovládam všetky tie produkty, alebo nemám tie informácie a tie vedomosti. Ale uvedomte si, že na to, aby ste začali túto prácu, nemusíte toho veľa vedieť. Prečo? Pretože existuje úžasná technika a volá sa technika bez nejakého rozhovoru, veľkej komunikácie, volá sa technika kladenia otázok, kladenia otvorených otázok. A my si dnes o tej technike vlastne povieme trošku viacej. Dôležitosť kladenia otázok je tu na mieste. A existuje taká ľudová múdrosť. Aká otázka, taká odpoveď. A možno ste tú ľudovú múdrosť už niekedy počuli a možno aj v takom živote reálnom, že nedostali ste odpovede, že to bola hlúpa odpoveď, niekedy poviete. Ale prečo? Pretože existuje iba hlúpa otázka a na ňu samozrejme hlúpa odpoveď. A keď použijete rozumnú otázku, dostanete aj rozumnú odpoveď. A my si dnes budeme rozprávať o tom, akú otázku použiť na to, aby som dostal rozumnú odpoveď. Dobre? Štatistika je taká jedna zaujímavá vec, ktorú mám veľmi rád a zo štatistík vyplýva, že štvoročné dieťa položí za hodinu v priemere 26 otázok. Je to neuveriteľné, malé deti sú veľmi zvedavé tvory a používajú rôzne otázky. Mami, ako vieš, kedy mám narodeniny? Hej? Alebo kam ráno odíde tma? Ano, takže tieto otázočky rôzne, ktoré deti používajú, sú veľmi zaujímavé. Ja mám sám dve deti a môj 3,5-ročný syn ide úplne do hĺbky, keď sa ma stále pýta prečo. Možno to poznáte mnohí. Ja už niekedy neviem nájsť ani odpoveď na jeho otázku. Ideme na samú podstatu. Ano? A to vlastne, tá otázka napríklad prečo je jedna z veľmi zaujímavých otázok, o ktorej si ešte trošku povieme trošku neskôr. Takže prestať sa pýtať je veľká chyba. Mnoho tých detí prídu do školy a zažívajú tam to, že sa prestávajú pýtať, pretože v škole teda len ten učiteľ väčšinou vysvetľuje a žiak, keď sa opýta, tak je to skôr niečo zlé, hej, alebo má trému z toho niečo sa spýtať. Takže neprestaňte sa pýtať, dospeláci, pýtajte sa, rozvíjajte tú komunikáciu, pretože ten, kto sa pýta, tak by ste neverili, aké to má obrovské výhody. Je tam pár takých bodov. Napríklad, ten, kto sa pýta, vedie rozhovor. To je veľmi zaujímavá vec. Chcete viesť rozhovor vy, alebo chcete, aby niekto s vami viedol rozhovor? Ak chcete túto prácu robiť, musíte vy sa naučiť viesť rozhovory. A to je formou dobrých, rozumných otázok. Takže, kto sa pýta, obrovská výhoda, vedie rozhovor. Ďalšia výhoda. Kto sa pýta, nikoho nepresvieča. Áno? Kto sa pýta, nič netvrdí. To je veľmi zaujímavá vec. Hej? Mnoho ľudí, obchodníkov používajú argumenty, snažia sa toho človeka trošku možno natlakom dostať niekam, kam chcú.
Naopak, ak by sa pýtali, dobrí obchodníci to robia, že sa pýtajú, zistujú potreby a vlastne ten, kto sa pýta, ďalšia štvrtá výhoda, veľa sa dozvie. Veľmi veľa sa dozvie a obrovská výhoda, ten, kto sa pýta, prejavuje záujem. Takže ja vám doporučujem využiť týchto 5 výhod a začnite sa pýtať, pretože tým pádom dosiahnete obrovské úspechy a veľmi sa tu posunie ďalej, tá vaša štýl komunikácie. Tak, teraz toto by som zotrel a ja by som na tabulu napísal jednu zaujímavosť a to sú vlastne typy otázok. Ako my rozdeľujeme otázky? Otázky rozdeľujeme do dvoch takých skupín. Skupina uzavretých otázok a skupina otvorených otázok. Takže ideme si napísať tie otázočky. Dobre? Otázky. Napíšeme si uzatvorené. Uzatvorené. A otvorené. Tak. Predelím a napíšeme si uzatvorené. Uzatvorené otázky vždy začínajú slovesom. Takže napíšeme si nejaké sloveso, napríklad viete o tom, vy môžete odpovedať áno alebo nie. Ak odpovedáte takýmto systémom áno, nie, veľa sa vlastne nedozviete. Ďalšie také sloveso môže byť, že môžete, áno, alebo mohli by ste, chcete, chceli by ste. Tieto otázočky vždycky, keď takto položíte k človeku, nikdy nedostanete rozvinutú odpoveď. Vždy dostanete odpoveď veľmi stručnú, strohú, odpoveď formou áno, nie, alebo neviem. Skúsme si urobiť takú jednu zaujímavú vec. Keď by ste išli napríklad na stanicu, vlakovú stanicu, a prídete na tú stanicu, nikto tam není, všetky tie zoznamy sú strhnuté a vy neviete, kedy ide vlak. A je tam jeden človek, stojí tam jeden človek, ten vie, kedy ide ten vlak. A vy by ste prišli k nemu a chcete sa spýtať, kedy pôjde najbližší vlak, ale on by vám mohol odpovedať iba áno, nie, alebo neviem. Hej? Čiže vy by ste mohli použiť len uzatvorené otázky, tie slovesové. A čo by sa dialo? No tak by ste položili otázku, že pôjde zajtra vlak? On by povedal áno, nie. Pôjde dnes vlak? Áno, nie. Pôjde ráno vlak? Áno, nie. Pôjde o 8, pôjde o 9, pôjde o 8:30? Vlastne koľko dlho by vám to trvalo, kým by ste dostali tú vašu odpoveď? Áno? A namiesto toho sa stačí spýtať jednoduchú otvorenú otázku a tá znie, kedy pôjde vlak? Napríklad. Takže kedy? To je veľmi dobrá otázočka, ktorú vlastne ten človek nemôže povedať áno, nie, ale už musí povedať niečo. Už sa musí vyjadriť ten človek. Ďalšou otázočkou výbornou je kto. Ďalšou otázočkou čo. Ďalšou veľmi dobrou otázočkou otvorenou je kto, čo, ako. Ako alebo aké, aký, áno. Ďalšia taká otázočka, koľko. Koľko. Dobre? Čiže tieto otázočky, ktoré takto začnete používať, vám zabezpečia to, že vy sa veľa dozviete, nikoho nebudete presviečať, nikomu nič nebudete tvrdiť, prejavujete záujem od toho človeka a veľa sa dozviete od toho človeka. Dobre? Kedy, kto, čo, ako, aké, s kým, s čím, koľko som napísal, s kým, áno? Tak. No a teda, keby sme sa posunuli ďalej a povedali si, že jednu takú veľmi zaujímavú otázku, ja už som mu trošku aj spomenul, je to kráľovná medzi otázkami. Je to kráľovná, pretože to je eso v rukáve, keď túto otázočku začnete používať. Tú, ktorú môj syn veľmi často ju používa, aby dostal odpovede, tak je to otázočka prečo. Pozor ale na túto otázku v tých rozhovoroch, aby teda to nebolo ako môj syn, pretože ja to teda tolerujem, ale ak vy budete veľmi často používať otázku prečo, môžete sa trošku strápniť. Preto opatrne s tou otázočkou prečo. Ja ju tak trošku aj zakružkujem, pretože to je veľmi dôležitá otázka. Dávam vám odpoveď na dôvody toho človeka, prečo tak konal alebo koná. Ale prosím vás, používajte tú otázku. Ona vám odhalí vlastne toho človeka celého. Takže správny človek v tomto biznise, dobrý obchodník, keď chce pomôcť človeku, pýta sa
otvorené otázky. Zisťuje vlastne potreby, zisťuje, čím žije ten človek, ako rozmýšľa, aké má on hodnoty, aké má priority. Takže takéto otázočky použijete, veľa sa dozviete. Samozrejme, môžete používať aj uzatvorené otázky, nedá sa to bez nich, vždy treba aj tie, ale tieto vám dajú u človeka práve tie vaše dôležité odpovede. Nebudú to hlúpe odpovede, ale budú to tie rozumné odpovede, ktoré vy ako dobrý obchodník chcete získať na to, aby ste tomu človeku mohli vyriešiť jeho potreby, jeho predstavy. Takže toto je fajn, toto sú teda otázočky, ale povedzme si ďalšiu takú vec, že mnoho ľudí položí otázku a v zápäti položí druhú otázku. Áno, niekedy aj 3 otázky naraz po sebe. Pozor na to. Keď kladete otázky, položte vždy iba jednu otázku a musíte mlčať. Musíte si zakryť ústa, musíte byť ticho. Pokiaľ nezostanete ticho, tak sa nedozviete tú odpoveď od toho človeka, ale dozviete sa svoju odpoveď alebo tú, ktorú mu našepkáte. Preto pozor na to. Ono to je trošku ako ak ste hrali niekedy ping-pong alebo tenis. Dobre, vy dáte loptičku na jednej strane a čakáte na ten protiúder, ktorý príde k vám. A to je presne, položíte otázočku a ten človek vám dá odpoveď. Prípadne, môže to byť, že vy položíte otázku, on sa vás tiež niečo opýta. To už je protiotázka. Ale dôležité je pritom odpáliť loptičku a ostať ticho. Dobre, takže napríklad, kedy vám končí tá zmluva? A zostanem ticho, čakám na tú jeho odpoveď. Pokiaľ ja poviem, kedy vám končí tá zmluva? Tento rok alebo budúci rok? Hej. Toto robí veľmi veľa ľudí, ktorí vlastne otázku kladú 2-3 krát po sebe. Položte jednu otázku a počkajte si na loptičku. Počkajte si na tú odpoveď. Dobre? To je taká rada, ktorá je na nezaplatenie, pretože mnoho ľudí si myslí, že vie počúvať tých druhých. Opak je pravdou, ja mám dokonca pre vás, ktorí sa zaregistrujete u nás, a začnete u nás pracovať, mám pre vás špeciálny bonus. Ten bonus sa volá test počúvania, test načúvania. Je to test o tom, ako viete tú druhú stranu počuť, ako si viete, ako prejavujete záujem vôbec. Takže ja mám pre vás tento špeciálny bonus, je to krásny test. Sám, keď som si ho robil, som bol prekvapený, že vlastne mám tam obrovské medzery v určitých tých kategóriách, takže tento test je výnimočný. Nenájdete ho nikde a pre vás, ktorí začnete u nás pracovať, mám pre vás prichystaný tento test, ktorý vlastne si urobíme spoločne. Dobre, takže to je taký bonus, pretože je veľmi dôležité počúvať tých ľudí, položiť otázku a počúvať, čo vám povedia. Kladenie otázok často vyzerá ako prejav nevedomosti, ale ak sú kladené správne, je to prejav sily a vízie. Toto nie je prejav toho, že nič neviem, ale naopak, že som človek, ktorý má určitú víziu, ide si za ňou a tie otázky mu k tomu pomáhajú. Takže to video sa končí k záveru. Ja vám ďakujem za to, že ste ho sledovali, že ste si našli čas na to pozrieť si naše ďalšie video. Budem rád, keď to budete zdieľať ďalej, keď to budete ďalej komentovať, keď to budete lajkovať. Takže ďakujem vopred za to, že sa do toho zapojíte všetci. Čakáme na vás, ktorí sa samozrejme zaregistrujete a sme pre vás podporou a pomocou, preto neváhajte a urobte to už. Je tam registračný formulár, do ktorého stačí vypísať svoje kontaktné údaje a vlastne následne začne medzi nami tá komunikácia, kde máme projekt, výnimočný, unikátny projekt, ktorý ešte na Slovensku nemá takúto obdobu a to je práve online vzdelávanie. Čiže vy nemusíte sa s nami stretávať fyzicky, osobne, utrácať čas na cestovanie, na rôzne školenia a semináre. Naopak všetko máte možnosť získať cez web, cez internet a úplne bezplatne. To znamená, že vy vlastne budete mať online tréningy, cez videotréningy, čiže naučíte sa všetko ohľadne tejto práce sami doma, pustíte si to večer, ráno, kedy chcete, aj viackrát. To znamená, ten človek, ktorý začne tu napracovať, dostane komplet vzdelávanie na to, aby mohol uspieť v takomto biznise a aby si mohol vytvoriť ďalší príjem popri práci, popri štúdiu, popri rodine. To je vlastne projekt Práca popri.
Práca.sk vznikol práve pre tých ľudí, ktorí napríklad majú už svoje stabilné zamestnanie, ale majú nejaké časové rezervy a chcú sa niečomu venovať, čo napríklad ich nadchýňa a baví. A môže to byť práve naša oblasť financií, kde vlastne človek získava obrovské vedomosti a ja poviem na rovinu, už vás len tak ľahko v tých bankách neopijú suchým hroškom. Už vás v tých poisťovniach len tak ľahko nenalákajú na všelijaké produkty, ktoré možno sú výhodné, možno nie. A vy už budete vedieť sa pýtať tých ľudí správne otázky a budete vedieť, na čo si máte dávať pozor pri uzatváraní rôznych zmluv alebo projektov alebo takýchto poradenstiev. Dobre? Takže tento produkt alebo projekt je priamo pre vás, ktorý máte medzeru v čase a chcete ju vyplniť tým, že sa niečo naučíte, ale aj tým, že niečo zarobíte. Takže to je pre vás. Zaregistrujte sa bezplatne na našich stránkach. Využite efektívny systém vzdelávania, online vzdelávania a pre vás všetkých ešte na záver teda bonus, test počúvania, tí, ktorí sa zaregistrujete, začnete s nami pracovať, bonus, test počúvania pre vás všetkých. Takže ďakujem ešte raz za to, že ste si to pozreli a vidíme sa v ďalších videách, kde si zasa povieme niečo hodnotné pre vás. Ďakujem a majte sa krásne, pozdravujem všetkých.